sedím tu s Bleskusom a ideme sa pozrieť na jeho Madolče. Takže najprv pozrieme decklist. Je tu 3x Madolče Hoodcake, 2x Techgenus Striker, 3x Madolče Magillane, 2x Effect Veiler, 3x Madolče Messengelato, 3x Techgenus Warwolf, 3x Madolče Mačka, 3x Techgenus Rhino, 3x Madolče Fieldka, 2x Ticket, 2x Dualita, Forbidden Lance, Mystical Space Typhoon, 1 Bug of Moon, 1 Dark Hole, Mind Control, 2x Mirror Force, 1 Solemn Warning, 1 Compulsory, 1 Torrential, 1 Bottomless a 1 Madolče Palooza. Extra deck obsahuje 1x Naturia Barkion, 1x Scrap Dragon, 1x Black Rose, 1x Katastor, 1x Naturia Beast, a potom XYZ, Madolče Tiejamisu, Utopia, Leviathan, Utopia Ray, tento, Fairy King, Wind of Zenmanes a Invoker. Ešte by som chcel, aby si mi teda povedal niečo k tomu deku. No takže, čo ti poviem, sú to koláče. No a stratégia koláčov je taká, hlavná ruka je Muffina plus Tegewolf, buď Messenger, alebo teda keď tak Hoodcake. Robí to tak, že stratégia normálne vyvoláme jeho speciál napríklad. Skladáme to tak na 3-3, dáme tam Invokera, s Invokerom pošlem niekoho do hrobu, speciálne summonem tohoto Messengera, potom zasa Hoodcake, keďže už je niečo v hrobe, môžem removnúť a speciál summon ďalší napríklad, už má efekt, môžem si niečo vyhľadať a plus ide na radu už ona. A máš tam 3 príšery za jedno kolo, keď sa ti to podarí. Zaujímavé. Plus field, teda, ale už musíš mať niečo ďalšie v hrobe, nejaké niečo zničené. Áno. A obranné karty, no neviem, no, klasika. Ako sa ti hralo s týmto dekom? Dobre, mi sa vždy dobre hrá s týmto dekom. Zabávam pri ňom aspoň. Ako sa ti darilo s nejakým dekom? No, darilo sa mi veľmi zle. Áno, len top 4, aby sme boli jasní. No, však práve. Ale inak som spokojný s ním. Ešte ho treba trošku vyšpikovať, toto by som mal dať na 1 stále, ale stále neviem čo za to. Tak nechávam to tak, zatiaľ to je. Toto znamená Madolče Ticket, ak by ste nevedeli. Toto Ticket, presne tak. Tak, ďakujem ti Zač. a končíme.